Tu si to môžete pozrieť. Je to nejaké nízke rozlišenie, mi tu píše. Máš na to komp, čízni si to. CPU mám vyťažené na 30%. Dávaš jako online, jo? Aha. Nebo potom? Jasně, na Twitchi. Hodíš to ještě do FPC? Počkej, kde to je FPC? Jako do celkového chatu. Už to tam mám. 40 vteřin. Mne sa zdá... Máš prodlevu 20 sekund. Mne sa zdá, že napravo bude to mesto. Mestečko. No, to má 20 sekúnd. Pozadu to ide. Napravo by malo byť teraz to mestečko, že? Prvý, kde je jednička. Naľavo. Dobre, takže Maragot, RTVčko, tady to, odbačaj tu, Maragot dostáva tu, svieti tu, ja a všetci ostatní sem medzi tie baračiky, tuto poza tie baraky, a ja to skúsim nasvietiť sem, či tu niečo bude. Těším se po něco nedokážu, potřebuju znova, kolik mám je. Aha, normálne, tak jak vždy, po ceste, aj s RTVčkom, a RTVčko odbača sem hore, a ty sa snažíš potom spotovať sem, kebyže sú tu, tak všetci, čo idú sem, sa otačajú a ideme rovno na nich. Nebudeme sa s tým paprať. No, goldujem. Goldujeme, oni budú tiež goldovať. Ty CVčkách se vždycky použít. Ty, a ja to nemám nikde to, ne? Bombardovanie. Asi čo, pôjdeme ešte jednu snáď? Všichni jsou tady podle mě, už tady jsou 5, 6. Dobre. Ještě jeden tank chybí. Dobre, chalani, trošku postupujeme. Postupujeme tu na doľava, poďte za mňou, musíme ich dostať do kríža. Postupujte, poďte, už tu vychádza prvý. Druhý. Trošku sa zašnite. Z boku ide ti tam T-37. Dobrá. Ďalej, strieľame. Dobre, všetci ste tam. Nikto sa neflaká. Do jedného cieľa, chalani, vypínajte tanky. Mučislav, musíš ísť dopredu, dozadu. Pomôž, dopredu, musíš nejaké... Mučislav, musíš dostať aj ty trošku HPčka, pomôž tomu RTVčku, dobre, ešte jedno. RTVčko, dobrá, toď sa. Bobarda na ní, Ne, RTVčko, dobre, schovaj sa. Mučislav, musíš na ňo vyliesť. Poza vraky a strieľať. Dávaš viacej, Mučislav, takže by si ho mal dostať. Piče. Perfektní, to jsme mohli vyhrát, kdyby jsme dostali emu. Mrtky, aké šťastie mali. A neviem, či ešte nebude jedno náhodou. Nebude už. Neviem, toto bolo, také divné. A ještě ho mám nedostupný to vozidlo, perfektní. Bolo to o jeden tank do ričky. Tak nic no, tak zase budeš v náhodci. Juknem na to, lebo mne sa niečo marilo, že ešte 20